Takže vítame tohto videa. Dneska sú to LPS výmena manželiek. Výmena manželiek druhý deň. Tak, no, môžeme pokračovať. No, tak ja už som teda už aj stát. Idem zobudiť Leu. Dúfam, že už nebude drýchmať. No, tak podľa stávaj, Lia. No, tak teda poď. No, vstávaj už. No ja. Už vstávam. Ne, koktejl si nedáš. Ok, no, prosím. A si na mobile už príliš dlho. Takže ti zabavujem mobil. Čo? Ako no fakt ďakujem tu, jo. Ježišmarja. Sem dole. Takže, no, mobil budeš mať zabavený, ale mami, prečo? Poďme pre informácie, počujete divné zvuky, je to asi nové môj brat, hej. Mami, no tak. Bež sa obliec. Dobré ráno, čo sa tu deje? Zabavujem jej mobil, vedie na ňom už dlho. No dobre, tak. Áno, tvoja nevlastná mama má pravdu. Idem sa von pozrieť, čo sa robí. Má pravdu. Neboj sa, ja ti ten mobil teraz dám. Kam ho dala? Na tú poličku, fíha. Škoda, že som není vták. Tak mám. Nevadí, počkaj, či ja zoberiem. Alebo vieš čo, dnes ten mobil naozaj nebudeš mať. Bože. Ináč, kam išla Monika? Čo to je, má schodem? A Zuzka a Nela sa keď zobudia? Neviem. Keď to zobudia, tak sa zobudia. No dobre, tak ja sa idem preliecť. Idem sa pozrieť von. No, kúsok, tu by mal byť obchod. Idem sa to. Á, tu je ten obchod. No, je to celkom široký výber. No, šikol by sa mi tento stôl. Kúpila by som ešte tento skúter. No, nemôžem ísť aj domov. Skúsim si tento klopok, idem do skúšovnej kabinky. No, celkom by mi aj bol. Ale je mi nejaký tesný, radšej nie. Kúpim tento grill. Dobre, takže grill stojí 100. To stojí 50 a tento divný skúter, alebo čo to stojí 30. Myslím na pokladu. No, tu ešte je bazén. Maria. Dobrý deň, pani. Dobrý deň, želáte si? Áno, chcela by som kúpiť tieto 3 veci. Takže grill stojí 80, 50 a 30, áno? Áno. Takže to bude... Tak, to bude 160 €. Dobre, tu máte. Ďakujem. Tak, ja idem domov, áno. Prenesiete to sama? No, aj hej. To bude v pohode. No, dobrá pani, tak ešte teda. OK, dovidenia. Ahoj, Patrik, kúpila som nejaké nové veci domov. Aké pekné. Aj ten skúter si kúpil? Áno, mali ho zlacnený. Takže toto bola druhá časť.